Škola korčulovania je projekt, ktorý máme dohromady so Slovenským zväzom ľadového hokeja a s hokejovým klubom HK 95 Považská Bystrica. A je to veľmi úspešný projekt, pretože vďaka nemu sme získali 60 000 eur dotáciu, vďaka ktorej sme dokázali zrekonštruovať a obnoviť šatňu hostí, ošetrovňu aj veľkú časť vnútorných priestorov. Ale čo je ešte dôležitejšie, tak práve súčasťou tohto projektu je aj vznik centra športu, ktorého súčasťou je korčuliarska škola a tu na spolu s HK 95 dávame dohromady projektovú činnosť, alebo dávame dohromady školy, tak aby sa čo najviac detí naučilo korčulovať. Máme obrovský záujem detí. Dneska máme 21 škôl a škôlok, ktoré sú zapojené do tohto projektu, ale kvôli tomu finančnému obmedzeniu, ktoré tam bolo, sme nemohli dať všetkých záujemcov, nemohli sme umožniť túto školu korčulovania pre všetky triedy, ale keďže financovanie mesta na začiatku roka sa vyvíja veľmi dobre, tak sme sa rozhodli tieto finančné prostriedky navýšiť tak, aby sa aj ďalšie detičky dostali na ľad, tak aby sa čo najviac detí z nášho mesta mohlo zúčastniť tejto školy korčulovania, s tým, že mesto kompletne zabezpečí náklady na trénerov, zabezpečíme náklady na dopravu a samozrejme aj všetky náklady spojené s prevádzkou zimného štadióna, s tým, že sme sa dohodli s HK 95, že čiastočne budú prispievať aj oni, ale tu ide najmä o deti nášho mesta. Takže v tomto sme veľmi radi, že tá spolupráca pokračuje a určite aj do budúcnosti chceme, aby takéto pekné projekty v našom meste našli svoje uplatnenie. Tento program sme robili spolu so Svezom ľadového hokeja. Dostali sme na to 50 výstrojí pre deti, aby keď prídu na ľad, boli chránení prilby, dresy, korčule. A sami sme boli takí ako očakávaní, ako to celé dopadne, ale dopadlo to fantasticky. Decka, tak ako máme spätné reakcie, to prežívajú veľmi emotívne, pozitívne, dobre. No a my máme z toho veľmi dobrý pocit a myslím si, keď vidím, ja som tu párkrát to si bol pozrieť osobne, keď prichádzajú na ľad v pondelok a v piatok, keď v podstate všetky zhruba vedia sa pohybovať po ľade a korčulovať, tak je to veľmi dobrý pocit, že sme urobili dobrú vec. Navyše si myslím, že predsa len ten pohyb tým deťom chýba a že je to dobré. Tak ako sa učia plávať, ako sa učia lyžovať, nech sa naučia aj korčulovať a bude to fajn. My vidíme veľkú dôležitosť tohto projektu, najmä preto, že už 2 roky máme pandémiu COVID-19, ktorá nám úplne zatvára športoviská, zatvára nám možnosti športovania detí a práve takéto projekty, ktoré máme s Hokejovým zväzom a HK 95, nám umožňujú čo najviac detí dostať na ľadovú plochu, dostať na športoviská, takže je to najmä v tejto dobe veľmi pozitívne.